Vedeli ste, že modernú dvojgaráž s 2 oknami a hotovou omietkou môžete mať postavenú za pol dňa a cena začína približne od 8 000 eur? Ukážeme vám, čo sa nachádza vo vnútri. Priestranný interiér ponúka dostatok priestoru napríklad na uskladnenie záhradného náradia na závesných systémoch, ktoré sú inštalované na neizolovaných stenách. Okrem náradia si tak viete zavesiť napríklad bicykel a tým dokážete ušetriť množstvo priestoru. Svetlíky prinášajú do interiéru dostatok prirodzeného svetla. V garáži sa nachádza inteligentná elektrická brána značky Horman, ktorá je izolovaná a viete si zvoliť farebný dekor podľa vlastného uváženia. Okrem aut sa do garáže pohodlne zmestia aj rôzne závesné systémy, napríklad na pneumatiky či regálové systémy, ktoré ocení každý kutil na uskladnenie svojho náradia. Všetky potrebné informácie nájdete na webe www.gardeon.sk, kde si môžete nakonfigurovať vlastnú garáž podľa svojich predstav.